Na rade sú krátke správy po slovensky, vitajte. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović obišiel dnes práce na časti cesty od reštaurácie Putnik po nadjazd smerom na Vojku, ktorá sa rekonštruuje v rámci veľkého projektu zveľaďovania cestnej infraštruktúry v celej staropazovskej obci. Aktuálne sa pracuje na obnove cesty do Vojky vrátane nadjazdu. Predseda Radinović je spokojný a skonštatoval, že všetko sa odvíja podľa plánu a jedná sa o smer, cez ktorý jazdí hustá premávka. Rovnako sa pracuje aj v smere zo Starej Pazovy do Indie. Práce na ceste R100 začali od dnešného dňa a ak bude všetko v poriadku, mali by trvať približne 30 dní. Čo sa týka ďalších plánov pre budúce rekonštrukcie ciest, predseda vyhlásil, že si nechá poradiť od odborníkov a vykonávateľov prác a že sa bude riadiť ich názormi, pretože je dôležité dobre regulovať dopravu, aby neboli ohrozené firmy a občania, ktorí tu žijú. Projekt rekonštrukcie ciest v celej staropazovskej obci má hodnotu takmer 1 000 000 000 dinárov a spolu by sa malo obnoviť 32 kilometrov lokálnych ciest. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović dnes na svojom instagramovom profile zverejnil exkluzívnu informáciu o výstavbe pešieho a cyklistického chodníka z Vojky do Starých Bánoviec. Ako uviedol, citujeme, mám pre občanov exkluzívnu správu, chodník pre pešiakov a cyklistov, aký je vybudovaný od kríža na križovatke v Novej Pazove po diaľnicu. Rovnaký chodník bude vybudovaný aj z Vojky do Starých Bánoviec. Týmto spôsobom spojíme 70% obce, keďže už existuje vybudovaný cyklistický chodník medzi Starou a Novou Pazovou. Keď ho spojíme na križovatke so Starými Bánovcami a Vojkou, naši občania budú môcť bicyklom prejsť takmer celú obec, napísal Radinović na svojom Instagrame. Redaktorka Novosadskej televízie Emília Maričová bola dnes ráno počas nahrávania televízneho príspevku v Novom Sade napadnutá. Chuligáni, ktorí sa predstavujú ako ekológovia, na ňu fyzicky zaútočili, udreli ju do hlavy a vytrhli jej telefón z ruky. Organizovaná skupina údajných ekológov už niekoľko dní blokuje príjazd na Šodroš a bráni vyčisteniu terénu na výstavbu 4. Novosadského mosta, ktorý je v pláne mesta Nový Sad už 70 ročí. Dnes ráno už prekročili hranice zločinu tým, že napadli a ohrozovali štáb Novosadskej televízie a novinárku Emíliu Maričovú. Už včera pri blokovaní cesty mali v rukách palice a bolo zrejme, že ich chcú použiť na ochranu územia. Útok na novinára a zvlášť na ženu v tejto krajine nesmie byť dovolený nikomu. Na tom sa shoduje celá srbská verejnosť, preto tento čin agresie musí byť odsúdený, a to nielen zo strany novinárskych spolkov, ale od všetkých, ktorí bojujú proti akejkoľvek forme násilia. Tento útok odsúdil aj primátor Nového Sadu Miloš Vučević, aj Združenie novinárov Srbska, ktoré pri tej príležitosti zverejnilo aj špeciálne vyhlásenie. Citujeme, Združenie novinárov Srbska odsudzuje fyzický útok a vyhrážky na novinárku Novosadskej televízie Emíliu Maričovú, ktorý sa stal dnes ráno počas protestu a tým bola blokovaná práca robotníkov čínskej spoločnosti CRBC China Road and Bridge Corporation, aby postavili oplotenie okolo budúcej stavby nového mosta cez Dunaj v Novom Sade. Žiadame, aby polícia identifikovala osobu, ktorá vyrazila novinárke telefón z ruky a vyhrážala sa jej. Nahrávka útoku existuje, preto Združenie novinárov Srbska vyzýva políciu a súd, aby identifikovali a podali trestné oznámenie proti útočníkom novinárky Emílie Maričovej. Združenie tento prípad nahlási stálej pracovnej skupine pre bezpečnosť novinárov. Koniec citátu. Dnes v sále zhromaždenia v Bielej budove v Starej Pazove boli bezplatne podelené autosedačky pre deti, ktoré sa narodili v čase od januára do konca júna roku 2022, a to na základe rozhodnutia Rady pre bezpečnosť v doprave. Od septembra bola vypísaná verejná výzva na prihlasovanie rodičov, ktorí majú záujem o autosedačku. Dnes túto nevyhnutnú pomôcku na cestovanie dostali deti zo Starej Pazovy, Novej Pazovy, Golubiniec, Vojky a Krneševiec. Zajtra sa rovnaká akcia bude konať v Dome kultúry v Nových Bánoch a autosedačky zajtra dostanú deti z Nových a Starých Bánoviec, Belegiša a Surduku. 14. ročník defile priateľstva sa organizoval dnes na pravé poludnie v Starej Pazove a cieľom bolo posilniť priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi a tiež aj lásku k prostrediu, v ktorom žijeme.
Účastníci sa zoskupili v mestskom parku. Tu pre nich pesničky a recitácie pripravili najmenší kamaráti z predškolskej ustanovizne Poletarac. Z parku sa zástup prechádzal smerom cez ulice Karaďordeva, Svetosávska, okolo budovy obce a prešli až na námestie Zorana Dindiča, kde bol pripravený kultúrno-umelecký program. Prítomným sa prihovorila aj pomocnička predsedu obce Nataša Miličová-Milašová, ktorá sa pridala k prechádzke. Organizátormi sú Spolok pre afirmáciu invalidov Fénix a Centrum sociálnej práce Stará Pazova, denný pobyt pre mladých s invaliditou Mojku tak u gradu. Akciu podporila obec Stará Pazova a početné inštitúcie, združenia a firmy. Dnes dobrovoľníci Červeného kríža Stará Pazova organizovali prednášku pre siedmakov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka pri príležitosti Európskeho dňa boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Je to citlivá, ale dôležitá téma a najmä pre školopovinné deti. Mladí vedia dosť málo o obchodovaní s ľuďmi, pretože spoločnosť sa nedostatočne zaoberá edukáciou a informovaním o tejto problematike. Zo strany Červeného kríža poukázali na nebezpečenstvo a následky. Ide o jednu z najťažších foriem porušovania ľudských práv a je dôležité oboznamovať verejnosť, čomu sa majú vyhýbať, ako reagovať v nepríjemných situáciách a kde hľadať pomoc. Červený kríž už vlani začal s prednáškami na túto tému po základných a stredných školách, lebo je dôležité, aby v tomto veku mali žiaci predstavu o nebezpečenstve tohto trestného činu. Včelár zo Starej Pazovy Ľubiša Šandar bol zvolený za predsedu na štvorročné obdobie. Na pravidelnom ročnom zhromaždení včelárskeho združenia Jednota zo Starej Pazovy a išlo zároveň aj o volebné zhromaždenie. Zvolení boli aj členovia do správnej a dozornej rady, tajomník a čestný súd. Zhromaždenie sa konalo v nedeľu 16. októbra a pri tej príležitosti zaznamenali aj 10 rokov práce obecného združenia včelárov, pričom konštatovali, že tento rok bol pre nich veľmi dobrý, aj čo sa týka zisku medu, ale aj samotnej úspešnej práce združenia. Momentálne majú 43 členov, sezóna je ukončená a teraz sa ukončujú práce so zazimňovaním včiel. V ďalšom období príde na rad promócia medu a včelých výrobkov každého výrobcu, pričom od polovice novembra začnú odborné prednášky, na ktorých prednášatelia budú eminentní odborníci a skúsení včelári. Prvý prednášateľ je už známy, bude to známy včelár zo Zreňaninu János Balint. V belehradskom hoteli Radisson sa včera večer konal 19. ročník slávnostného udeľovania pohára Belehradský víťaz a medzi ocenenými boli aj volejbalistky Staropazovského gymnázia Branko Radičevič, ktoré tohto roku v Brazílii sa stali svetovými šampiónkami v školskom volejbale. Tento titul svetovo najlepších volejbalistiek študentiek si vydobili aj v roku 2018 v Česku. Udelenie pohára Belehradský víťaz je tradícia, ktorá trvá 19 rokov a toto uznanie dostanú len tí, ktorí sú najlepší v tom, čo robia. Časť víťazného tímu tvorí 9 volejbalistiek. Na včerajšom slávnostnom podujatí boli 3 z nich. Una Vajagičová, Ivona Lazičová a Milica Keserová. Samozrejme prítomná bola aj ich učiteľka telesnej výchovy a trénerka Ivana Markovičová. V stredu polooblačno, prevaha slnka, oblakov menej, rané teploty okolo 6 stupňov a najvyššie denné príjemných 21. Vietor mierny, severozápadný. Počas ďalších dní slnečno s miernou oblačnosťou, rané teploty nízke, ale cez deň sa ešte udržia na hodnotách 17 až 20 stupňov. A ešte dve mužské mená, dnes Lukáš, zajtra Kristián, to sú meninoví oslávenci vo Vojvodine, ktorí dali bodku za útorkovými správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.